aby sme začali tento krásny program, ktorý nás čaká. Milí hostia, vážení priatelia, krásny dobrý večer vám všetkým. Srdečne vás vítam na podujatí Večer s dobrom a krásou, ktoré spája umenie, ľudskosť a hodnoty, ktoré robia náš svet krajším a hlbším. Dnes večer budete mať možnosť nielen obdivovať nádherné obrazy, ale aj zapojiť sa do výnimočnej iniciatívy, ktorá prepája umenie s dobrou myšlienkou a prináša zmysluplné spojenie medzi tvorbou a pomocou. Celá výstava má zároveň charitatívny rozmer na podporu jednak autorky a jej tvorby, ako aj podpory činnosti neziskovej organizácie Relevant. Ani nechcem veľmi času brať pani Zuzane, lebo tento večer je hlavne o nej a o tejto výstave. Hej, a ja len v krátkosti, lebo som bol požiadaný, hej, ako pán riaditeľ, ktorý konečne sa cíti ako riaditeľ, lebo dneska nemusel nič robiť, len tu prísť a povedať pár slov, hej, po 20 rokoch existencie tejto organizácie. Takže sa teším, sa úprimne teším, že sme sa dostali do tohto bodu. A dovolím si už teraz medzi nami srdečne privítať pani Zuzku Bačárovú. Nech sa páči. To porobím a už ledvíc chodím, no ale si sadnem, už ma nič nebolí, zaujmem sa. No to je presne a odkaz presne aj toto, že... A viete čo, ja mám takú malú pracovňu, tu mám šiaci stroj, tu mám pletací stroj, tu mám farbičky také, tu mám také, keď príjete, ako keď bombu hodí. Viem, že už je večer a keby ma manžel neupozornil, že treba aj jesť, tak ani jesť nebudeme. Tá dobre, tá láska, tá voľnosť, tá sloboda, ktoré z nich cítiť a tá farebná škála a motívy nás potešia a pozrite sa na toto gole, lebo teraz vlastne to, čo vám prinášalo radosť, možno teraz môže priniesť radosť niektorým z nás a verím, že to tak aj bude. Na našej stránke, alebo keď tu prídete, že pani Zuzka tu minimálne raz v týždni príde a môže ešte rozdávať takéto krásne zážitky. Môžem pokračovať. Ak to ešte objavil, alebo túži chytiť pero, alebo štetec a maľovať na plátno, takže nech sa páči, ona rada určite sa podeli aj so skúsenosťami. Ja vám veľmi pekne ďakujem.